pri Košiciach sa musíme viacej rozpínať a podľa mňa zamestnanosť. Malo zelenie a parkovanie. MHD nechodí čas na čas väčšinou. Ten dopravný problém to je strašná vec. Myslím, že bordel ako neporiadok a hlavne neprispôsobivé občania. Do športu by my mohli trochu investovať. Nefunguje tu to, že proste nie je tu viac práce, ako by malo byť. A proste preto mladí ľudia odchádzajú do zahraničia. Čo vnímam ako negatívnu vec, sú chodníky, ktoré sú veľmi, hlavne pre starších ľudí, málo upravené, mnoho dier. Keď prší, tak prídem domov s mokrými topankami. No a potom ešte malo zelenie, viac zelenie by hlavne na Sekčove sa malo, nejaký park, kúpaliska, aby rodiny mohli relaxovať. Žije sa tu výborne, ja mám rada Prešov, možno trošku viac obchodných centier. Z môjho pohľadu je to nábeh na to obrovské množstvo investícií. Oni sa prejavia neskôr, lebo to treba zrealizovať, ale toto si myslím, že je vynikajúco nastavené. Mne sa Prešov páči, tak všeobecne, ako je to pekne. Osobne sa mi viac páči ako Bratislava.